aj náhodná kopa hliny. Chalani tu boli pred rokom a dali mi pár úloh. Sa dá kreatívne využiť. Toto je všetko pripravené na to, aby sa tu diali tie nádherné kaskády, ktoré ste vymysleli. Nádhera. Presne ako u Roba Opatovského. Mám z toho veľkú radosť. Teda nie len ja, ale aj moja žena, aj moja dcera Hanka. Nová záhrada. V nedeľu o 15:45 na Jojke.